Základná organizácia Únie žien Slovenska v Horných Ozorovciach už tradične pozýva všetky ozorovské ženy na slávnostné posedenie pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Ako v príhovore poznamenala predsednička Únie žien Slovenska Olga Janechová, je to už 106 rokov, čo 40 000 newyorských žien štrajkovalo proti zlým pracovným podmienkám. Nesmieme zabúdať na počin odvážnych žien a celosvetový význam tohto sviatku. Tento rok prišiel početné ženské zoskupenie pozdraviť primátor mesta Marian Chovanec, zástupkyňa Mária Hajšová, poslanci mestského zastupiteľstva Miroslav Libič a Juraj Pastorek a predsednička Okresnej únie žien Slovenska Božena Darmová. Deti z materskej školy v Horných Ozorovciach pod vedením riaditeľky Viery Obertovej a učiteľky Škultétiovej uvili kytičku z piesni a tancov, ktorá potešila srdcia všetkých prítomných. Folklórna skupina Uhrovčan svojim vystúpením plným spevu a tanca doprevádzaná živou ľudovou hudbou potvrdila, že chýr o ich kvalitách je pravdivý, čo všetci prítomní ocenili veľkým potleskom. Celú akciu podporili miestni podnikatelia, Okresná únia žien Slovenska a Občiansky výbor Horných Ozoroviec.